V roku 1990 prišla sloboda, no a s ňou aj amnestia. Z väzníc vyšlo viac než 20 000 odsúdených. Medzi nimi aj istý Jozef a Michael. Dvaja muži, ktorí sa spoznali vo väznici v Minkoviciach. V pekle, ktoré väzni prezývali Minkau. Išlo o narážku na nacistický koncentračný tábor. Tam preskočila iskra. Osud z nich spravil milencov. Lenže z lásky sa stala závislosť. Keď ich pustili, slúbili si nový začiatok. Ale na ten potrebovali peniaze. Vytvorili teda plán. Uniforma, zbraň. Lenže namiesto bohatstva zanechali za sebou smrť. Najprv zastrelili strážnika. Smrť im učarovala. Potom pripravili o život dve 16-ročné dievčatá. Nie pre peniaze, nie zo žiarlivosti, len preto, že mohli. V priebehu 26 hodín zabili až 4 ľudí. Ich vraždy boli prvé po páde režimu a ukázali, že sloboda bez svedomia je len iný druh väzenia. Áno, aj toto je skutočný príbeh. Príbeh milencov z Minkau, dvoch mužov, ktorých spojilo peklo. Mužov, ktorí sa v ňom naučili milovať, ale aj vraždiť. Rozoberali sme ho aj vo Vražednom psyche. Konkrétne je to epizóda 39 s názvom Milenci z Minkau. Konanie týchto mužov sme analyzovali spolu s mojím dedom, legendárnym forenzným psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom.